Takže už ma predstavil, tak sa mi chcem predstavovať. Matej Ondruš, herný vývojár. A vlastne doteraz som tie hry prezentoval anonymne a dneska je to prvýkrát, čo trvne anonymne. A dneska predstavím hry Plavčan simulátor a Hráno zabil mačku. Tá Plavčan simulátor je to taká drobná hra, taká blbosť, neviem, či to vôbec môže nazvať ako hru. A Hráno zabil mačku, tak to už je trošku väčšie. Čiže prvá tá hra je ten Plavčan simulátor, to vyšlo ešte v roku 2017, v septembri. A je to vlastne taká pseudohra, je to na web. Občas sa to dá spustiť aj na mobile, ale nie každému. Záleží na aký mobil. A vlastne tá hra je úplne jednoduchá, že tu človek napíše otázku, dá odoslať a on odpovie, že hoci čo sa môže odpýtať. Že prečo som robil Plavčana? Tak zaprvé to bola seberealizácia, nejaká tvorivá zabava. Nešlo mi o to, by som robil nejaký aktivizmus, alebo aby som na to išiel zarobiť, alebo čokoľvek. Proste by som sa zabavil, že robím komerčné hry a tak nejak si oddychnúť. Jedná sa vlastne o zjednodušenie starého nápadu. Ten starý nápad bol akoby nejaký simulátor nejakého politika. A malo to byť také dlhšie, že proste ráno stane, potom pôjde čo na záchod, umie sa, potom pôjde nejakú tlačovku, tam pôjde nejakých pár zbytečných fráz a tak ďalej, ale ako chýbalo tomu niečo takého, že ako nie je dobré takúto hru vydávať, len tak hoci kedy, že najlepšie, keď je nejaká veľká kauza alebo niečo tak, čo hýbe spoločnosťou. No a do toho potom prišiel vlastne tá kauza Plavčan na eurofondy, na vedu. A tie úžasné Plavčanové odpovede, že človek sa opýta, že kde sú eurofondy, tak ďakujem veľmi pekne. Alebo kde som nechal kľúče od auta, ďakujem veľmi pekne za otázky, ďakujem. To je ako úplne skvelé odpovede. A tie dve sú úplne najznámejšie a potom sú ešte nejaké ďalšie. Ako som robil Plavčana, tak to je jednoduchá koláž fotografií, robil som to vo Fazeri a výrobný čas bol nejakých 20 hodín približne. Potom, aké boli reakcie publika, tak mal som za prvý týždeň asi nejakých 45 tisíc unikátnych návštevníkov. Samozrejme, koľko ľudí si to zahrali, tak to je nejaká podnožina, alebo dajme tomu, niekto si to prvol na mobile, tam mu to nešlo, tak si to pozeral na počítači, tam mu to šlo, hej. Tak to sú vlastne akoby dva návštevníci, pri nedelen jeden. Takže nie je to niečo menej ako toto číslo. Potom reakcie boli iba kladné, ako niekto nevravil niečo, že proste to je zlé, hej. Sem to sa niekto sťažoval, že mu to nejde. Ako oprávnenie. Nikto sa mi nevyhrážal, že počet mŕtvych potkanov v schránke bolo nula a Plavčan nakoniec odstúpil. Chvíľku som sa bál, že mi to pokazí marketing, ale nakoniec ako ja som vydal tú hru a možno, že nejaké dva dny potom odstúpil, tak som sa bál, že to bude také teraz neaktuálne, že už akože skola je von a že koho to bude teraz zaujímať, ale tak ako aj tak to tých ľudí zaujímalo, takže po to celkom pohode. A potom som spravil ďalšiu hru, a to sa mala volať Veľký ráchod pod Bonaparte, nie Bonaparte, ale Bonaparte. No a vlastne na tú hru som robil vlastný engine, chcel som, aby to bolo niečo také trošku dlhšie, aby to už bolo viac ako nejaká hra, že nie len taká recesia. A vlastne, aby sa to dalo proste spustiť z mobilu, z počítaču, aby to malo veľkú dostupnosť. No a tam bolo vlastne zameranie na príbeh. Ako hlavným motivom bola korupcia a kradnutie v najvyššej politike. No a nakoniec tak nejak som sa rozhodol, že akože dosť veľa času do toho investujem. A je to tak akože z fotiek a také, že si by to mohlo napadnúť, niekomu sa nemuselo páčiť, tak som to teda stopol, že tú hru neviem robiť. A potom prišla ďalšia hra. A Hráno zabil mačku. Tu
Tu som vydal v septembri roku 2018. Dá sa hrať na počítači cez WebGL, takisto na mobile sa dá hrať, na Android, na Google Play. Je to vlastne žánrov, je to taký mix, najviac je to asi plošinovka, má to nejaké prvky, možno sem tam nejaká adventúra, je to také krátke, príbeh je tentokrát dosť taký jednoduchý. No a prečo som vlastne robil to hra nula? Tak zase to ako nebol zase v tom nejaký aktivizmus, alebo že by som chcel na tom nejak zarobiť. Bolo to sebrealizácia, že proste vytvoriť niečo, pričom sa zabavím. A pôvodne som chcel spraviť animáciu, to som ešte nikdy nerobil, ja som ani grafik, ja som programátor, ale grafik nie som, nie som ani nejaký animátor, nič také. A tak som rozmýšľal, že keď viem robiť ja grafiku, tak vlastne ako to bude dosť také slabé ako začiatočník, takže mal by som nájsť nejaký silný príbeh a že ten príbeh by akože prebil tú nekvalitu tej animácie, ale na nič som neprišiel, tak ma napadlo, že proste to skombinujem, že spravím hru, že to viem, to som doteraz robil a skombinujem to s animáciami, že budú nejaké cutscény, nejaké medziscény a tak ďalej. Vlastne bolo to aj kvôli tomu, že ako ten starý nápad som teda zahodil, že mi bolo trochu ľúto, bol taký nekorektný, tak vyšiel tento nápad. A len takúto hru som chcel robiť už dlhšie, akože nemusel to vyslovene nejakú politickú tematiku, ale taká paródia, také niečo krátke, vtipné a nenáročné na hru. A zároveň to bol experiment, mňa zaujímalo, že vlastne keď to prešla hra, ten Plavčan, naštívilo nejakých 45,000 ľudí, a preto to bola len taká proste také nič, že ako za jeden deň. Takže ako budú ľudia reagovať, keď to spravím hru na poriadok? No, hra bola ručne kreslená, to je asi vidno. Robil som to v Unity a výrobný čas bol od tých 150 do 200 hodín približne. No a teraz, hlavný fokus tej hry je na hlášky, že ako ľudia majú radi hlášky, čo som pozeral také podobné hry, tak vždycky, že viacej hlášok, veľa ti tam hlášky. Všetci chceli hlášky. A hlavne išlo to, ako tak som sa na to zameral, že by tie hlášky boli rozmanité, aby ich bolo veľa, aby boli v hodných situáciách, aby to malo nejaký zmysel, aby sa nepreklikovali. A hlavne taká vec, ktorú som na tom pri takýchto hrách inde nevidel, respektíve, čo mi pri iných hrách vadilo, že sú tam teraz nejakí politici v tej hre a teraz začne nejaká hláška sa pustí, hej. A teraz som tí politici a teraz ja neviem, čo sa deje, že hovorí ti ten politik, alebo to je len taká nejaká random hláška, alebo že o čo tam ide. A keď som, dajme tomu, že som Slovák, alebo sa o to zaujímam, tak si to viem priať, že aha, že ten, tak to je jeho hláška, hej. Ale niekto, dajme tomu, toho politika nepozná, tak ten nevie. Tak som sa rozhodol, že im spravím také držky, že otvorať ústa a bude hneď vidno, že vlastne toto rozpráva. A kvôli tomu som vlastne do tú hru prispôsobil. Vlastne veľká postava, veľká hlava. Aby to bolo vidno na tých mobiloch, lebo taká malá papulka, tak to muselo to byť proste veľké, aby to bolo vidno. Potom zameroval som sa na, hlavne, ako príbeh tam nebol nejaký extra silný, ale hlavne mi išlo vytvárať komické situácie. Hra je krátka, ale išlo mi o to, že nechcel som robiť niečo také, že ja neviem, tuto dám tomu kapitán, hej, tak aby to bolo dlhšie, tak ho tam dám 20 krát. To som nechcel. Chcel som proste, aby to malo nejaké tempo a to tempo, aby to až dokonca nestracalo, hej, aby to bol proste taký svojím spôsobom prienik medzi hrou a animáciou. Taká ako, nie je to nikto tak náročné, nie je to ani dlhé a a dosť som si dal záležať na detailoch. Zajímalo ma, že ako budú ľudia reagovať na to, keď tú hru proste spravím lepšie. Lebo väčšinou takéto tie politické satíry sa nerobia nejak extra v detailoch, že sa to nejak tak odflakne a je. Potom, aké boli reakcie publika, tak na Google Play si to stiahlo 8,500 ľudí. Priemerné hodnotenie bolo čosi cez 4,8, to si myslím, že celkom pôjde. Na webe som mal 15,000 unikátnych návštevníkov, ale to bude zase nejaká podmnožina, alebo neviem, možno niekomu to padlo, niekto to možno, že pozeral
na mobile, potom na kompe, takže to je také ako, bude to niečo menej ako to číslo. Predpokladám, že to bude niečo podobné ako na tom Google Play. Reakcie boli väčšinou kladné, nám sa to páčilo celkom, pochvaľovali si celé pokračovanie, ale sem tam boli tak nejaké reakcie, akože je to trápne a slabé, hej, že grafika, že to proste, že to nie. A tak to... A čo ma prekvapilo, tak to bolo, že si to zahrali aj mladšie ročníky. Napríklad jeden písal, že jeho 8-ročná dcéra sa na tom strašne zabavila. Som bol taký prekvapený, že to vôbec nebolo ako zamerané na malé deti, hej, že to proste je takto, taký politický kontext a že oni tomu proste nebudú rozumieť, ale tak oni sa tom zabavali, tak ako... Zjavne tí politici sú zabavní už proste aj pre tých mladých, no. A vyhrášky neboli žiadne tiež. Našťastie. Potom, že či má zmysel robiť takéto hry, tak to záleží od pohľadu. Asi by som povedal, že na tom viacej pohľadov. Taký vývojársky pohľad, že ak chce na tom človek zarobiť, tak sa to veľmi neoplatí, lebo vlastne robiť hru pre Slovensko, ktorá má 5 miliónov obyvateľov, z toho nie každý sa o tú politiku zaujíma a tak ďalej, tak to nie je ako nejaký, nie je to nejaké terno, hej, že takéto hry, povedzme, že majú na Slovensku maximálne, tuším, že som videl 50 000 stiahnutí a to tak nestačí celkom na pokrytie toho, tej výroby. Ale ak sa chce na to niekto zabaviť, tak akože, tak plomé to, ako má to svoj zmysel. Ako som spomínal, to publikum je pomerne úzke, ale zase na druhú stranu má to tú výhodu, že tá téma je ako dosť blízka, že kebyže dám tomu spravím hru o mojom spolužiakovi, nejakom, hej, tak si to zahrajú všetci moji spolužiaci, hej. Len smola tá, že proste tých spolužiakov bude teraz 20, že vlastne, ale zahraje si to každý, hej, a ono je to vlastne, som to podobné, že je to akoby o tých slovenských politikov a pri tých Slovákov je to blízka téma, hej, lebo také hry často nevychádzajú a kto by sa proste zameral na niečo takého, ako na takú malú skupinu, ako je ako proste Slováci, hej, že každý robí tie hry globálne. A dá sa to celkom dobre spropagovať. Nestojí to ani peniaze. A pokiaľ tá hra tak akože zaujímavá, trefná, povedzme, reaguje na niečo veľmi aktuálne, tak to budú propagovať proste ako... Pošlem to pár stránkám, niekto zaujme, zazdieľajú, niekto im to spraví článok a tak nejak sa to proste same spropaguje, hej, že nie je to také, ako by sa zvolal nejaké pekseso, tak ho to bude zaujímať, hej, nikoho, o tom bude písať. Potom má to ďalšiu výhodu, že to má menšie nároky na kvalitu, pretože tam ide o niečo iné, nie je tam akože ani tak o ten herný zážitok, ale je tam o tú recesiu, hej, že to je politická hra, takže nemusí to byť až také úplne ako vyšperkované, dá sa to spraviť dosť tak lacino. Potom taký pohľad publika, že či to má význam. Tak ja si myslím, že to význam má. Lebo ako, začneme tým, že je obraz, tak obraz je, ako, obraz je len obraz. Môžeme sa to pozrieť, je to rýchle, hej. Zasmejem sa. Potom ďalšia taká fáza je video, tam je obraz, je tam aj zvuk, aj sa to hýbe. Je to dlhšie. No a potom hra, tak hra je vlastne všetko dokopy, a je to ešte aj interaktívne, ako, a to platí ešte obecne o hrách. Takže myslím si, že z tohto hľadiska to zmysel má. A ešte by sa na to dalo pozrieť, že aktivizmus, tak ako ja som to úplne ako aktivizmus nebral. Povedal by som, že nerobil som to tak, že by som robil, by som dajme tomu, to spravil nejakým spôsobom, akým by som nesúhlasil, hej, že ako, taká nejaká malá dávka aktivizmu tam je, hej, že proste spravím to podľa toho môjho videnia tej politiky, hej, že nebudem tam proste niečo, čo sa mi úplne priečí robiť. Ale akože, ak by chcel to dosť ako aktivizmus, tak myslím, že teoreticky by to šlo, lebo dá sa to tak spropagovať, ako keď napíšem kde si nejaký komentár niekam, tak to si nikto neprečíta, jak som nejaký Niemann hlavne. A keď spravím hru, tak takúto hru, tak sa to spropaguje a veľa ľudí pozrie a mohlo by to fungovať ako aktivizmus. Ako propagáciu som spomínal, to je cez sociálne siete,
rôzne články, potom pomôže spraviť promo video, ale to je asi u hier všeobecne. A, no a to je všetko, tak som asi rýchlo stihol. Ďakujem teda za prednášku, ak máte... Ďakujem pekne za tvoju prednášku. Nie, si robím. Ak máte nejaké otázky, tak len povedzte... Tak ja by som sa teda chcela spýtať, lebo tam viackrát bolo spomenuté, že ste nedostali žiadne vyhrážky, čiže očakávali ste, že budú nejaké? Tak očakával... No popravde som sa obával, že mohlo by niečo prísť, že ja som to prebral anonymne, ale som čak... občas to stáva, hej, že proste som to nejaká žalúbka, alebo nejaký, neviem, náboj s nejakým nápisom, a, ale nakoniec sa to proste nestalo, takže pohoda. Ja sa chcem opýtať, a spomínal si, že to v podstate nemá niekedy cenu až tak šperkovať, ale napadlo mi, že či zvažuješ aj nejakú spoluprácu s niekým, kto by sa napríklad zaoberal tou grafikou. Že proste vytvoriť niečo, nie veľké, ale niečo väčšie. Ako na takúto tému? Áno. No, popravde, čo ja viem. Momentálne neplánujem nič, je to dosť tak náročné na čas. Akože, zatiaľ nie. Ešte nie. Ja som neprišiel na začiatku, len by som sa chcel opýtať, ako sa hra volá? No, to sú dve hry. Jedna je ten Plavčan simulátor, to vyzerá takto. A druhá hra je potom Hra na zabil mačku. A to je táto hra. No, neviem, musím si intro. Môžem to zjebu pustiť. Je pekný vtip, že sused mi zabil mačku. Sused je volič Smeru. Fico zabil mačku. Ak máte prípadne niekto ešte otázku, pokojne sa pýtajte. Chcem sa ťa spýtať, akože ako nápad to fakt není zlý a nerozmýšľal si, že by si napríklad robil niečo napríklad aj v kooperácii so Zomri alebo s nejakými takými a možno, že by si to tak nejak rozšíril, nielen napríklad o... Napríklad o Sulika, alebo napríklad, ja neviem... Ťažko sa pýtam, čo? Alebo napríklad, že Nicholsonova v škole, alebo napríklad Matovič zbiera narcisy, alebo také, myslel som aj o také, že širšie politické spektrum, nie len proste traja ľudia z koalície, hej. A keby si to robil možno v nejakom takomto štýle, že tým by si fakt naozaj sa možno nejakým spôsobom aj kvázi pričinilo naozaj taký prehľad mladých ľudí o politickej scéne. Ešte ťa to nejak neláka trošku byť možno viacej aktivnejší v tomto? No, láka, neláka. No, je to hlavne dosť náročné na čas, že povedzme, táto hra trvala 150 až 200 hodín a ako tých hier nestíhnem spraviť veľa, hej, že ako najsi vo voľnom čase, koľko času, tak to je, ja mi tomu raz za rok, alebo tak si to dá, hej, že... Ešte mi napadlo, že Sulík vypúšťa balóniky. Hej, to bolo že super. Sulík vypúšťa balóniky, Matovič zbiera narcisy, Nicholsonova v škole počíta úlohy. A tak tam je viacej postav. Akože dá sa vymyslieť s tým strašne, strašne veľa. Hej, možno nie len tak úplne ako keby veľmi jasne na dvoch, troch ľudí, hej, zameriavaš to, ale tak nejak širšie. A tak je to,
Je to také, neviem, tých postav je tam viacej a v iných hrách ako... Táto hra bola hlavne krátka kvôli tomu, že ja som chcel vyskúšať, že... ako sa bude ľuďom páčiť. Nechcel som proste nejakú kvalitu podliezať, ktorú som si stanovil. A aby som to nejak stihol, tak som to spravil kratšie. Keby sa ľuďom páčilo, tak by som to predlžil, alebo spravil by som nejaké pokračovanie. Ľuďom sa celkom páčilo, ale tých stiahnutí nebolo sa tak veľa, tak... Tak pokračovanie neprišlo zatiaľ. Ešte niekto? Nejakú otázku? Môžeš ukázať, že ako sa to celé prejde? Ako tie ďalšie postavičky, vieš to pre celom asi lepšie hrať? No, to je rýchle. To mňa teraz napadlo, že nemyslel si už, alebo nepremýšľal si už nad tým, že by si si dal nejaký simulátor vypražania rezňov aktuálne. A... No, ja som rozmýšľal na čeličím, ale vrajím, že napadov je strašne veľa. Tá slovenská politika je podľa mňa ako veľký zdroj inšpirácie. Je tie hlášky, proste, čo sa tam deje, ale jediný problém je ten, že proste treba to dlho vyrobiť a že nie je na to toľko času. Inavé protislovenské prostitútky. Sme majstri v populizme. Vy existír... Chápem každého vrátane seba. Politik. Žiaden človek nedokáže dať toľko lásky človeku, ako dokáže dať len človeku. Som pol roka pri tom kormidle, ktoré sa volá štát. Niektorým poslancom by som najradšej dal kazajku. Chápem každého vrátane seba. Žiaden človek nedokáže dať toľko lásky človeku, ako dokáže dať len človeku. Politickým nástrojom opozície je len urážka hysterie, útočenie do osobných stavov.